štartovať. A máme odštartované svoj prvý pokus, nám predvádza družstvo mladších žiakov Moravský Svätý Ján. Sácie vedené zamontované, takže môžete nastavať. Takže vyzerá, že pokus bol v poriadku. Ľavý terč tam bol lepší čas 23:51, ale teda ten výsledný čas bol na pravom terči 24:54. Na dvojke základní sa nám pripravujú družstvo mladších žiakov z Chropova. Na jednotku sa môžu onedlho pripravovať družstvo mladších žiakov zo Sobotišťa. Ďalej na dvojku Šajdíkové Humence 1, na jednotku Jablonica a opäť na dvojku Šajdíkové Humence 2. Takže už na dvojke základní sa nás chvíľuje k druhému štartu. A máme odštartované svoj prvý pokus, nám predvádza družstvo mladších žiakov z Chropova. Jemné zádrhely tam sú, ale dúfam, že to všetko dopadne dobre. Sácie vedenie takisto už spojené, takže môže sa nasávať. Takže družstvo mladších žiakov z Chropova, zatiaľ teda čas zastavený na časomiere, na ľavom terči 39:19, na pravom ten výsledný 40:92. Uvidíme, či je to aj teda výsledný čas, bez žiadnych trestných. Zo Sobotišťa. Poprosím vodu vypnúť rýchlo. Už nám to preteká na dvojke základní, kde sa nám budú chystať družstvo Šajdíkové Humence 1. Po Sobotišti pôjde na jednotku družstvo mladších žiakov Jablonica a po
A máme odštartované svoj prvý pokus, nám predvádza družstvo mladších žiakov Jablonica. Prúdari už ťahajú prúdy dopredu. A ešte tu máme rozdeľovač. Trošku zamotaný v tých hadiciach, ale myslím, že to všetko stihne. Trochu problémy s košom, ale už je na mieste ale nie len tam. Ešte tá sadica na tú mašinu a už to bude komplet. Dobre, vyzerá, že podarilo sa, takže môžeme pokračovať. A máme odštartované svoj prvý pokus, nám predvádzajú mladší žiaci Šajdikového Mence 2. Takže predok máme už komplet vpredu. Prúdari už zacvaknutí. A máme odštartované svoj prvý pokus, nám predvádzajú starší žiaci Moravský Svätý Ján 2. A máme odštartované svoj prvý pokus, nám predvádzajú domáce družstvo Podbranžorná dolina. Sane Otovo. Predok vyzerá tiež veľmi dobre, už tam dostať len vodu, hej. Stávajú sa aj takéto veci, bohužiaľ. A od toho sú tam tie polospojky, aby sa sem tam dali aj rozpojiť. Avšak v porade bude to isté, akurát teraz začíname na druhej základni, aby sa nám teda družstva obmenili na tých základniach. A teda konkrétne začíname opäť mladšími žiakmi v podaní Moravský Svätý Ján na základni číslo 2. Ďalej pôjdu na základňu číslo 1 mladší žiaci Chropov. Takže na základni číslo 2 sa nám pripravuje ako prvý mladší žiaci Moravský Svätý Ján. V prvom pokuse tam bol výsledný čas 24:54. Teraz sa chystajú teda na ten druhý pokus tento čas prekonať. Počíta sa 28. Počíta sa pravý. Namočte a dajte to devčatá. Veri, chcete to? Namočte si to pomačite. Půjdeš tam do šika, dobre? Nepůjdeš tam, půjdeš tam. Takže počkajme si na to. A máme odštartované svoj druhý pokus, nám predvádza družstvo mladších žiakov z Chropova.
Tam trošku problémy so závitom na sani, ale myslím, že už je to na mieste zaskrutkované. Môžeme nastávať vodu. Všetky toto? Družstvo na môj povedal končiť. Pozor, vyrovnať. Takto sa rozstrelili takú rádečku. Dobre. Pozor, po. Tak, slovami pani Hurbanisovej máme dobojované, áno? Nech vás tu netrápim na slniečku, ideme na kategóriu mladších žiakov. Vyhlásim 4., 5., 6. miesto a poprosím vždycky veliteľa z toho týmu, aby prišiel sem. Dobre, máme tu pre vás cenu útechy. Môžete prísť zo všetkých 3 družstiev naraz. Čiže v kategórii mladší žiaci na 6. mieste skončil Chropov. 5. miesto Jablonica. 4. miesto Sobotište. Výborne, gratulujeme, môžete sa zaradiť.